Dostal som správu od agenta, že Olomouc má o mňa záujem. Hneď sa mi to pozdávalo, takže som ani nečakal. Hneď som mu povedal, že poďme do toho a tak sa to zrodilo. Olomouc bola určite najkonkrétnejšia voľba a jak už sa končila sezóna a išla dovolenka, tak chcel som to mať vyriešené pred dovolenkou, tak a Olomouc bola konkrétna ponuka, tak som to hneď aj zobral. Osobné ciele také krátkodobejšie určite pomáhať mužstvu, či už strieľaní gólov, asistencií, alebo už víťazstva v zápasoch samotné a krok po kroku ísť od zápasu k zápasu a uvidíme na dlhodobejšej ceste, čo sa podarí. Určite poznáme sa osobne s Lukášom Grešákom, s ktorým sme v Trnave hrali spolu. Ani neviem ako dlho, ale nejaký čas sme spolu pobudli v jednej kabíne. A poznám Denisa Venturu, čo teraz tiež prišiel, hrávali sme proti sebe, takže ostatných moc nepoznám, ale myslím, že už teraz sme sa rýchlo zoznámili a je to fajn. Myslím si, že dynamický, rýchly v tých krídelných priestoroch a dúfam, že budem to ukazovať aj na ihrisku. Tak v mládežnických kategóriách na Slovensku v FC Nitra som si prešiel asi každou mládežnickou kategóriou a potom profesionálne som začal v Spartaku Trnava, odkiaľ som neskôr prestúpil už do zahraničia, kde som bol 3,5 roka v Poľsku, kde som hral za Wisłu Kraków a Jagiellóniu Białystok a následne medzi tým ešte som sa vrátil na Slovensko teraz v Seredi a predtým chvíľu v Senici a teraz som tu.